Takže, ak dnesla som tu ja, dneska som tu sama a ideme ukazovať všetko, čo som si kúpila. Prvé som si kúpila túto šiltovku, hla. Je čierna, je takto vyšitá a je pekná. A mala som na sebe, hodí sa mi. Mala som si kúpila túto špongiu a idem ju otvoriť a zároveň tu bude aj unboxing. Kým sa to otvorím, tak môžete dať like a odber, lebo chceme kústať plus 7 odberateľov. Kúpime si konfety a možno začneme také video, že sme si kúpili konfety a potom to nejako vypuchneme, alebo jak sa to robí. Chápete? Zoberiem si nočnice, lebo neviem, prečo ma to nenapadlo skorej. Nočnice. Dobre. Je to kiwi a je krásne. Alebo nie, chápete to? Keď niekto má toto, tak som si to kúpila a neviem, má to na mne. Tak nevrátím, že som kúpila potom. Kúpila som si tento štipec. Idem ho otvoriť. Mám ho, takto sa otvára, je to ťažké, ale je to pekné. Potom tu máme hrebeň. Ten si taký otvoríme. To je zle. Keď vás baví unboxing a je krátke, tak ja to mám dlhé. Všetko, čo som si tu kúpila, to je toho 1000. No ja to zatiaľ to budem otvárať 100 minút. Chápete? Budem to robiť tu asi 1000 čekov. Asi chápete, to je ťažké otvoriť. Zase chápete to, ťažké to je. Je to veľmi ťažké. Počkajte chvíľku. Som tu. Išiel mi to otvoriť otec. Tak to vyzerá. Je taký prepiak. Potom tu máme takéto tie vecičky. Asi to každý dobre videl a asi vie, čo to je. Kto nevie, tak uvidíte. Ja sa to tak teším. No, uvidíte, čo to je. Takže, toto je čistenie brička. Teda slamky, keď máte špinavú ju, zoberete a takto to umyjete. A potom z druhej strany, keď ste to z druhej strany neumyli. A mám ich 16. Máme ich slamiek raz, 2, 3, 4. 4 slámky. Máme. Potom som si kúpila toto pero, kde je meno a svieti dokonca. Vidíte? No. Potom tu máme toto. A to asi každý už dobre vie, čo to je. Áno, je to dotykové pero.
Nechcela som rozbitú krabičku, ale už to pôjde do koša, tak to. Takto sa to otvára a zároveň sa to aj nabíja. Ako som to dobre pochopila. Dobre pochopila. Keď nie, tak potom. Tak, potom tu máme tašku. Tam máme len dve veci. Mám gumičky. Nejdem otvárať. A toto. Také šlaky hviezdičkové. Dobre, to by sme mali. A potom tu mám takéto tričko.